všetkých. Ja som Marek. Dneska tu hádame veci od 1 do 10. Ja som túto hru včera hral s Dominikom. Ahoj. Ahoj. A teraz musíme nás rozdeliť. Takže prvý vidíme takto tu. Čaute ľudia, no dneska hrám s Marekom. A tuto sme našli ďalší rozdiel. Tu je ďalší. Tak tu. Oni už... A tuto nádherne. Ja som mu včera pomáhal. Tu kúkáme. A tu je tieň, čo bolo celkom ťažké. Tu je toto. A tu je sivá strecha. Mne sa to buglo. Tuto je 9. symbol, ale 10. neviem. Ako vidíte, tak napíšte do komentára symbol. Konečne sa mi to odbuklo. Takže musíme nájsť 10. symbol. Včera to bolo veľmi ťažké. No, tu. To je strašne hodne ťažké. Kde je toto jedno? Lebo my sme to ani včera nevedeli. Ako vidím, takže Dominik sa tu trápi, on má iba 6 rozdielov, on má ešte stále ľahké, lenže ja už tu máme takto ťažké, veľmi ťažké, to je nádherné, to je fakt nádherné. No, tak ja iba toto. Pomôžem. A tu nevidíš nejaký rozdiel, lebo toto je fakt, že ťažké. Dobre, pani, ak to vidíte, napíšte do komentárov fakt ten symbol, pretože mi to fakt pomôže. No, tak my sa tu vraciame naspäť a neviem, kde to je. Nechýba tu nejaké okno, alebo tak. Príklad tu. Nie. Keby vy ste sa, ako keby... Samozrejme. Táto je taká hra, ako keby vy máte s niekým podobnú záhradu a vieš, teraz sa porovnáva, že čo máte rozdielne. Áno. A našli sme 10. symbol. Ideme do ďalšieho levelu. Ktorý bol 10? Tu. No, sme v škole, tu je kriedy, tu ukazuje inak čas, tu je ďalší papier, tu sú 2 oblaky. Tu je toto, tu je toto, tu je tá kniha iná, tu je tá kniha tiež iná. Samozrejme je to dosť ťažké, takže... Je to veľmi ťažké. No, musíme nájsť ďalšie rozdiely. No, nevidím teda. Ani ja, ukáž, pomôžeš mi. Vôbec, že nejde už. Ja som chcel polievku od poštárov. No. Neviem. Nemám ti čo dať, musíš mi povedať, ja ti niečo spravím, len čo máš rád. Napríklad. Neviem, vidíte? Nevidím vôbec nič, nič. Ani ja. Pomôž mi, ty si toto vedel. Takže ideme. Taký som slepý, že... No, a Dominik, ty mi nechceš pomôcť? Ja neviem vôbec, kde je niečo. Toto sme minulé nevedeli, toto. No, musíme sa kúkať aj na brutálne miniatúrne veci. Áno, veď... Takže na oblaku nie nič sas. Na tabuli. Toto. A toto jedno sme nevideli. Čo to bol? Aha, oblak. Áno, oblak to bol. Môžeme vidieť, že nevieme, čo to je, takže... Toto. Fú, toto je dosť ťažké, akože. Kameň, mušľa. Ešte čo? Ostrov. No, ja dám teraz fresky. Vareška. No, toto. Dobre, nevadí. Aha, chápem. Toto. Džbán. Toto je riadne ťažko dá nápadne. Lietadlo. Slnko. Kamene, jablčko. Neviem. Toto. No ako vidíte, neviem to nájsť. Je to dosť ťažké, poviem vám.
A tu sme iba... U mne sa to seklo, poď, nábehni, Na tomto leveli. Nábehni. Najťažší bol... Pozri, Ja neviem, tento. pozri, mne sa to seklo. Je to čím ďalej, tým a tým ťažšie. Tak, No, toto rajdy by toto. mala byť najťažšie. V lietadle to bude Toto. podľa mňa mega ťažké. Strom. Ale toto už vidíme, čo to Viac je. kameňov. Samozrejme, môžeme si takto pretočiť hlavy, ale my ideme naspäť na tento. Takže ideme urobiť všetky symboly, ktoré sme našli. Tento oblak tam není až jedno. To je tento vrch. Hodiny, krieda, knižka. Ešte dva rozdiely Toto. dám napadne. Dva Toto. rozdiely. Lenže neviem, že aké. Tento Lebo sme oblak. vtedy mali 9 rozdielov. Fakt ja neviem, toto. Tento je hrozne Ešte ťažký jedno. level. To by stolička, alebo stôl, alebo... No neviem. To je veľmi ťažké. No ja sa s vami lúčim, ľudia. A zatiaľ čau. Ja neviem.